Takže čaute, ja som MTrhev a vítam vás u ďalšieho videa zo série Queplay Skywars. A v tomto videu si zahrám na Lunar kliente. A už som si toto nejako nastavil, mám tu nejaké mody ponastavované. Neviem ako, proste som to tu nejako nahádzal, ale myslím, že takto to vyzerá dobre. A určite ako jedna z hlavných výhod tohoto klientu je taká, že proste aj pocitovo, aj číselne mám oveľa viacej FPS. A je to také viac sprinulé celá tá hra. Na tom 4G to trochu seká niekedy. Napríklad keď sa pripojím na server, tak vždycky na tom 4G mám 10 FPS a tuto sa pripojím proste a idem. Proste hrám. A celkovo to vyzerá tak modernejšie, ten Labi mod v poslednej dobe už začína byť taký trochu zastaralý. Aj tí friendi tu vyzerajú oveľa modernejšie, mám tu nejaké requesty, by som to mohol prijať. A to tu zase húči všetko, takže idem trochu ďalej. A všetko tu funguje tak ako má, napríklad aj tie resource packy, to vyhľadávanie, to mi napríklad na Labi mode nefungovalo. Vždycky ma to štvalo, že som to musel preskolovať tie packy vždycky. Ale zase na druhú stranu, furt sa pozerám doprava hore, chýba mi tam tá minimapka trochu. Je to dosť veľká nevýhoda, no, pretože na tých Skywarsoch sa tá minimapka hodí. Ešte k tomu, keď ste youtuber a každý vás tam targetuje, takže sa musíte pozerať trochu doprava hore, či vám nikto nejde odzadu. A je to také ako 1.7 mi príde, že aj ten mechanizmy z toho PvPčka sú z 1.7. Tuto kejpu som nejak dlho nevidel strašne, lebo stále mám tu z toho Labi modu. A plus ešte k tomu mi príde, že mám strašne malý flow, neviem presne ako to funguje, to mi ide má byť flow changer. Flow. A neviem, proste mám nastavených 85 flow, mám také pocit, že mám tak 70-75. Neviem ako to presne funguje, ja mám rád, keď mám ten flow proste statický, že proste mám stále ten istý flow, či mám speedku, či mám proste slowness, stále sa má taký istý. A príde mi, že je taký trochu malý, no ale tak nevadí, na to si zvykneme. To si zvykneme, samozrejme Capu mám Optifinovú, nemám tu z toho Labi modu. Čo je celkom dosť škoda, lebo na to Labi mod Capu si môžete dať kľudne čo chcete, SMK si môžete iba vybrať z tých, čo tam sú. V shope ich tam celkom dosť, rozmýšľam, že si nejakú kúpim, no ale... Ale uvidíme, či na tom budem hrať ďalej alebo nie. A bohužiaľ si to nemôžem nabindovať, lomeno Anvil, proste neviem. Možno môžem, neviem, neskúmal som to, ale... Ale proste nemám toto nabindované. Nabindované ako na tom Labi mode. Trošku mi vypadlo slovo, bohužiaľ. Nemám chestplate, no. A zase sa pozerám doprava hore, no. Chyba mi tam tá minimapka, proste chyba. Ale zase tá stabilizácia tých FPS je asi lepšia ako minimapka. By som povedal. A tie jablka sú nejaké veľké, to je asi nejaký mod z toho... Z tých modov, čo tu sú, že proste vám tie jablka a hen také veci vám zväčšia, aby ste ich lepšie videli. Tak, ten typek ma skoro zabil, pretože mal strenčku. No. No, ten má nejaké dobré veci moc, nie? Trošku bracho, ale uvidíme, či aký budeš dobrý. Sekáš sa ako oni. No. Tak toho asi zabijem, keď sa hen tak seká. A zase tie... Tie keystrokesy som už dlho nemal, lebo na tom Labi mode tie keystrokesy sú úplne o ničom a nepodarilo sa mi ich tam nainštalovať. Tu mám keystrokesy, ktoré vyzerajú veľmi dobre. Mám ich tam vpravo hore na miesto minimapky. A určite aj to nastavovanie tých modov je tu lepšie, že si ich nemusíte sťahovať ako na tom 4G alebo na tom Labi mode. Keď tu proste všetky máte, iba si ich môžete vypnúť a zapnúť. A fungujú úplne všetky, na tom Labi mode nefungujú, strašne veľa ich nefunguje, a sa to bije s tou minimapkou, že vám to proste nefunguje. Ako napríklad vyhľadávanie tých packov, alebo time changer je tu, že môžem si zmeniť čas. Neviem, či to teraz zmení, to je jedno. Si proste môžem zmeniť, či chcem hrať, či chcem mať deň alebo noc, to v tom Labi mode sa dá, ale robí sa to ťažko, dosť také neprehľadné celé. A zvuky by som si mohol zapnúť, pretože mám ten UV mod na Labi mode, takže som si vypol všetky zvuky. Tie, čo sa kúpujú na Queplay. Takže niekoho zabijem a nepočujem, že som ho zabil. Bohužiaľ. A páči sa mi aj ten kompas, čo je tam hore. Ten vyzerá veľmi dobre. Vyzerá to ako z Fortniteu. Tak, ten nemal perlu, ďaká bohu. Pretože som zvyknutý na to, že všetci majú perlu, pretože neviem, jediný ja nemám perly, všetci majú 30 perl, hadžu to hore dole, vyhral som, GG. Tak, ideme ďalšiu hru, mohol by som si zapnúť nejaké tie kill soundy, keď tu mám.
Mám si tento. Sú tu nejaké nové, ale tak tie som... Nebudem si ich kúpovať, chcem šetriť kojníky, aby som mal aspoň tak 1,5 miliónu alebo tak. Teraz ich nejako zbieram tie kojny. Už neotujem ani mapy a už ma tu niekto poznal, no úplne super. Zase to majú nejaké dodrbané tie one. To je lomeno nich, že ma to všetci poznajú. Ale tak to je asi tým labi modom. Takže to není ich chyba, to je asi chyba moja, alebo neviem. Tak, hraj mapu interiér. Nevidím, či niekto ide dozadu za mnou. Bohužiaľ, ale on to je taký trochu aj ten, on je to možno aj taký trochu cheat, tá minimapka. To je pravda. To ide po mne hneď. Á, prežil samozrejme, to by to nebol ja. Tu je Jessica. Ahoj Jessica, zdravím ťa do videa, zabil som ťa. Tak. Mohol si mu nechať, no ale tak čo už. Tento typek mi ukazuje miera a potom ma hituje, to je fakt úžasné. Mám tu nejako nahlas, počka sa tam tiššie trochu. A inak ďalšia nevýhoda je to, že tu mám všetko z 1.7, že sa to nedá nastaviť tak, že by som to mal v inej zložke. Bo ja tam urobené tak, že ten labimod mám v inej zložke ako 1.7, takže tu mám všetky peky z 1.7 a všetky nastavenia z 1.7 a hen tak. Takže to by som, keby som chcel rád na tom labimode často, teda na tom Lunar Clinete často, tak by som to musel nejako poriešiť, aby som to mal proste tie peky z 1.8. Dúfam, že mi rozumiete všetci. Ty si čo myslíš o sebe? Strelanie z luku je nejaké iné, mám taký pocit, že nejaký iný mechanizmus z 1.7, ktoré sa im strela trochu horšie. Aha, tak ma zhodil niekto, no. Lebo som ho nevidel vďaka tomu, že nemám minimapku. Superli. Nevyhodiť ich. O. Hentej ma zhodil, ty kokos. Keby som mal labimo, tak by som ho hneď videl a nezhodil by ma, napríklad, no. A tak čo už. Tak, GG, vyhral som ďalšiu hru. Tak, a sme tu zase s mapou interiér, tá mapa sa hrá v poslednej dobe nejako strašne moc mi príde. A doteraz som nejaký trochu vyvedený z miery z tých FPS, lebo ja neviem, či tie FPS sú spufnuté alebo čo, ale proste tu mám stabilných 500 FPS a keď sa pozriem hentam niekde, tak môžem mať aj 1000, ale to zase nie, lebo môj počítač není už najmodernejší. Inak taká zaujímavá informácia, ja mám ten istý počítač od doby, čo som vydal svoje prvé video z Kohy. To myslím, že málo kto má tak dlho ten istý počítač. A keď je pravda, že upgradoval som rámky z 8 na 16, takže není to úplne ten istý, ale je to proste skoro ten istý počítač, musím napísať lomeno Anvil. Pretože bohužiaľ, ja nemám 4 levely, hej. Ó, kombiska dávam. Keby som rád získal aj chestplate, keď už som zabil toľko ľudí. Tento akože čo. Rozmýšľam, si kúpim nejakú kejpku na tom Lunar kliente, pretože tie kejpky vyzerajú fakt dobre. Buď Stimpyho, alebo Calvinovú, alebo nejakú takú si kúpim asi. A už kľad dostanem ešte dať čo chcete, no to by bolo dobré, keby urobili nejakú špeciálnu kejpku za 50 eur, že by si tam mohol dať čo chceš na tú kejpku. Ako je na labi mode, tak bomby, všetky zabijem. Tento zvuk už som dlho nemal. Kokos ten čo? Nejako vyletel, no. A pomaly sa načítava terén mi príde, to asi súvisí s tými FPS-kami. Pretože toto je tak nastavené, že ten terén sa načítava pomalšie trochu a je tu viacej FPS. To som si všimol. Tak, je tu Sklenar 26, ktorý má svoj typický skin veveričky z roku 2014. To si pamätám, keď všetci mali tieto skiny. No boli zlaté časy, no, vtedy. A ten clear glass by som si mohol vypnúť, pretože potom nevidím. Nevidím, myslím, že na mape planet by to bol asi problém, pretože tam sa po tých sklách skáče a keď ho nevidím, tak asi by som po ňom nemohol skákať. Na ktoré sa hrá táto mapa? Však som votol ja Taigu, nie? Preca. Čiže to niekto votol asi viackrát, no. A nevadí, no. Nemusí sa vždy hrať to, čo chcem ja. Sklenar 26 ide po mne, hej? Nemal to robiť Sklenar, no. Bola to jeho osudová chyba. Tento ide po mne tiež to bude jeho osudová chyba. Všetci idú po mne, mám taký pocit v poslednej dobe, ale tak to je. Hold poslanie youtubera, ty spadneš, nevadí.
Kokos ďalší ide po mne, je to možné? Chlapci moji. Ja som iba jeden na tejto arene. Nemusíte ma všetci tak milovať. Kokos, ten keby mal snowboardy, tak by som letel dole jak hruška normálne. Tak, posledné dva tu ostávajú, to bude tak 8 kg, ak sa nepozabijú navzájom ako oni, ako zoviček. Aha, ja by som rád, kde sú, to je tiež nevýhoda. Tohoto klientu, že ja v pravo hore vidím Keystrokes, takže neviem, kde sú. Bohužiaľ, je to tak proste. A 40 sekúnd trvá one, kým sa refilnú čestky, takže kompas bude v nedohľadne. No nevadí, skúsim ich tu nájsť niekde, no. To asi ich ťažko niekde nájdem. Aha, tu je, no. Tak poď. Má fishing rod, no ma tu bude rodovať, že? Aby som spadol. No ja ti dám ty jeden. Sám bez snažiť zhodiť, to je hrúza. Som v zlej situácii. Asi sa stiahnem trošku, alebo takto, že by som. No, on sa bez snažiť zhodiť, no. Počkej, však mám lúk, ja som debil, však ho trafím, nie? No a teraz stiahne on zase. Alebo nie? Aha, tak mi trochu dáva, no. Tak nič, tak sme si vymenili role, bráško. Pokud ja som krivý s tým lúkom dneska. Tak, výborne, zabil som ho, GG. Tak. A to je bolo všetko z tohoto videa, ďakujem vám, že ste si to dopozreli až sem, nezabudnite samozrejme dať like, odber a nejaký pekný komentár. A neviem, či tento klient budem používať, asi stále ostanem pri tom Labimode, preto len používam ho už od roku 2016, ale rozmýšľal som o tom a neviem, uvidím čo bude. Vôbec to nie je zlý klient, ale chýba mi tu tá minimapka proste v pravo hore, viete, ako to ťažko je človeku, ktorý je zvyknutý hrať s minimapkou, zrazu hrať bez nej. A takisto mi vadí aj to, že tu mám všetky peky z 1.7, takže je to také, lepšie to bolo s tým Labimodom, tam som mal peky z 1.8 som mal na 1.8 a peky z 1.7 som mal na 1.7, vidíte ako ich tam strašne veľa, to načítava strašne dlho. No nič, to je bolo všetko, čaute.